Čaute! Dneska si ideme povedať, ako si vyrobiť sviečku z medzistienky. Dôležité je mať dobrý knotík, aby vám pekne horela. Ten knotík na začiatku musíte okolo tej medzistienky pekne zašúvať, aby vám tam nevznikli vzduchové medzierky. A potom môžete pekne dopredu rovnomerne šúvať. Musíte si to odhadnúť, akou silou. A potom celou dlaňou tlačíte dopredu, aby vám sedela na tomto boku a na tomto. Pôjdete pomaly dopredu, nemusíte sa ponáhľať a najlepšie užiť si to.